Máme dva druhy NFT tu na rozdelené do dvoch skupín, takzvané Ačkové a takzvané podielové NFT. Hej? A to jedno NFTčko rovná sa tých 125 stromov a to je 1/10 v podstate ako keby na 1/10 hektára vysadených tých 125 stromov. 1 hektár je 1250 stromov na 1 hektári rastie a to už je 10 týchto Ačkových NFT. Áno. A dal som tam aj takú možnosť, pretože viem, že sú ľudia, ktorí myslia vo veľkom, no a môžu mať, dal som tam aj možnosť hneď si kúpiť vlastne 10 hektárov, čo je 100 týchto Ačkových NFT. A v podstate tu je tá cena najnižšia 1700 €, ale potom, keďže nie všetci majú také veľké peniaze, tak môžu aj po 185 € si kúpiť 1/10 toho. Čiže rozsekáme to na kúsky. Rozsekáme to, alebo 1/100, alebo 1/1000. A to sú vlastne... Nejak povedané, je to dostupné pre každého. Presne, 1,95 € je tá minimálna tá čiastka. Takže my chceš povedať, že namiesto kávy si môžem kúpiť časť... Každý deň. Každý deň. Dobre, rozumiem.